Dvojskoky alebo double unders. Na začiatok je potrebné, aby sme si správne nastavili dĺžku toho švihadla. Urobíme to tak, ho pristúpime, zatiahneme k hrudi, malo by sa dostať niekde na úroveň podpazušia. Keď už máme dĺžku nastavenú, treba spomenúť, že na to, keď sa už púšťame do dvojskokov, potrebujeme mať perfektne zvládnuté jednoskoky. Ako následne máme zvládnuté jednoskoky, tak skúsame náš prvý dvojskok. Snažíme sa ho vykonať tak, že celý ten záber bude práve tými zápestiami. Treba si uvedomiť, že nohy taktiež nebudú sa pohybovať na špičkách len do takej výšky, ako to bolo pri jednoskokoch, ale vyskočíme vyššie. Tak, správne. Tie lakte sa budeme snažiť hlavne pri tele. Tak, budeme spevnení v jadre. Špičky nám nepôjdu takto dopredu a ani päty nebudeme zaťahovať takto dozadu. Budeme v jednej línii sa snažiť byť. Tomino nám teraz ukáže pár. Fajn.